Takže od nich pochytil tie grify, ako organizovať. To som mal možno aj výhodu, že nemal som tam ani spolužiakov, ani rodinu, ani nikoho. Čiže bol som si dobre, viem, že to je ťažké pre viacerých. Jediný problém som mal, že som býval v bytovke, ešte som dostal služobný byt ako policajt. Pod nami býval tiež policajt. To do okolností mal 3 synov a všetci potom boli mafiáni. Vrátane jeho. Nedať najavo, že sú podozriví, že ich teraz míňam, alebo sa s nimi nerozprávam, lebo by sa vycítili, že akým právom morálnym vy tu zastavíte bežného občana. Aj na poriadkovej polícii, aj na dopravnej, len neboli do toho motivovaní. Fakt som bol u rodičov mimo všetkého. Aj tak všetci boli presvedčení, že to som ja. Ideme im pobrať, to sú kradnuté autá zrejme, že? Oni si donesú iné proste. Potrebujem kukláčov, potrebujem akciu. Kým sme dorazili na prezídium, tak tam už boli pripravení šéf UOU, viceprezident. Neboli ste na okrese, že boli sme vtedy v mene mafiánov, len aby sme... Lahúčko, takto. Lahúčko, ty si taký dôveryhodný, prídu sem kukláči, ideme robiť raziu. A som sa pýtal, strieľa von, že vnútri, vyzerá to, že vnútri. Streľba a záblesky.